A dneska sme tu s Jakubom a Tomášom. Ideme si zahrať Bedwars. Takže... Hello, man. Okay. Ja som si dal tú vodnú typku, tú Spirit Catcher, lebo ona hádže také kvapky, ktoré typku odhazujú. To je dobré. Tak ja si beriem toho piráta, okej? Hej, ty si zober piráta. To budem mať TNT kanon. On má TNT kanon. A čo ty, Jakub? Umeka. Umeka. Á, jeho klasika. Jakub má umeka. No. Škoda, že sa nedá... No? Ok. No čo? Adam, a to, keď som mal minule toho piráta, tak ja som nevedel, jak strieľal TNTčka. Ale... Mal to ďalej. Lebo to z toho diela sa môžeš vystreliť aj ty, nie len tie TNTčka. Aha. No konečne. Aj potom môžeš, ale zase aj TNTčka môžeš. Lebo ty tam keby dáš TNTčko a vystrelíš ho. Aha, tak to vyskúšam. Potom môžeme typkovo tak strieľať, Hej, že Kubo, chápeš, tam bude s tou jeho touto, s kunajom, ináč vieš čo odobrali, dakedy umeko, ktoré dáme? Ktoré dáme? Ja tam ešte nie som. Ja som dal Blood Money. Ja tam ešte nie som. A neviem čo to. Neviem, čo to je, to Blood Money, ale skúsim to pochopiť. No, neviem, čo sa... My sme s teammateami, nie. My máme jedného teammatea, debil. Kámo, to vyzerá hrozne divne. Počkaj, toto je dobrá mapa, tu sú goldy a za ne sa kúpujú gold apple, ak to neodobrali. Čo? OK, i takto chcem vidieť, že či sa dajú kúpiť gold. Yes, sú tu. Kámo. Sú tam gold lap. A tu sú nejaké truhly. Hej, tie truhly sú najlepšie. Z toho ti môžu padnúť emeraldy, TNTčka, proste kľudne najlepšie veci ti môžu z toho padnúť. Kámo, to je mega teraz so mnou, ja mám ešte tam to dielo, to vyzerá úplne mega. Tak toto je tiež nový update. A je tu ešte nejaký barrel gunpowder. Hej, to je TNT barrel, to môžeš odpáliť a to je hrozne opäť. Proste tie veci sú hrozne opäť, čo z toho padajú. Ja si idem pre bloky. Našim teammateom budeme šetriť spolu na tú truhlu, ale budeme to skrývať pred teammateom. Hej. Čo poviete? Ale tá truhla to dá iba tebe, to dá iba jednému tá truhla. OK? Že takto, takže aké musíme našetriť 9 týchto, aby sme to dostali. Nie! Som sprostý. Ale mi to zničilo to dielo, si robíš srandu. Počkaj, ale kde je ten generátor? On je tam hore do rieti, ten generátor. Ja som podpálil moje drahocené dielo. Bola som nás neprišlo. Dobre, dávame sem dielo, aby ste... Dobre, ide položiť. A môžete sa nalaunčovať. Let's go, ja si... No bereme si to do... Adam, idem ku tebe. Jakub, ja sa tam idem launčnúť. Nie. Čo s tým je? Nie, kámo! Jakub, zober ho, daj ho, Kubo! Nie. Kto? Lebo tam je na strane, lebo tam sú takí debili, vieš. Obstával som nám posteľ, keby dačo. Skúsim si ísť pre tieto. Počkaj, idem ti pomôcť, Kubo. Adam, to skôr ja ti idem pomôcť. Ja sa vyspím. Prečo? Počkaj, idem ho zabiť! Let's go! On spadol dole. Let's go, zabil som ho. Mám z neho goldy. Doriti, kámo! Tým kámom ťa odpálí možno 5 metrov len. 5 blokov ťa odpálí, hrozne málo. Prvne to je slabé.
Tak idem na bejsku, idem si kúpiť truhlu. Let's go. Kámo, prvá truhla na svete a Tomáš, mám pre teba taký menší dar. Aha, tak nemám, lebo tá truhla je príliš drahá, som myslel, že troška menej stojí. Čo padne? Oh! 3 golden apple a tuto 3 tieto veci, čo mám v ruke. Oj, máte, ja to tiež potrebujem, nutne. OK, ja sem vyzbrojiť idem naspäť. OK. Idem vyhubiť funkciu dementov. Mám ironový armor. Hej, ináč dám vám darček. Poď, Tomáš, Jakub, poďte ku mne. Tomáš, Jakub, poď. Kto ešte? To je Jakub? To je Jakub, ten toto? Dobre, tak dám iba tebe. Tu máš? To je darček. Nemám to. Hej, dobre, lebo som si to zobral omylom. Tu? To je jak v Minecrafte, ne? Mám to všetko. Hej, a ono ťa to healne, keď budeš, že ono proste ty, keď to zožereš, tak ono ťa to healne. Tak. Dobre, ja idem pre goldy. Ja si zoberám troška aj viac zbraní. Coca-Cola. Nie, to je nejaký typo, to je nejaký typo. Ale... Nevadí, ja vyfajtem už On každý. Iron na katanu, Iron. Yes, ja som dobre obleslavý. Dáme ten generátor. Neboj sa, idem ti hneď pomôcť. Mám 2 goldy. Mám 2 goldy, yes. Coca-Cola. Máš 2 goldy, to je dobre. Portni sa. Tu je ten barel, to je reálne ten barel. A ide na nás, asi tak, nie, on prechádza. To je debil. To čo je? Mňa zabil nejaký debil. Kam? Kámo, to sa nedá. Hej, oni sú silní, doktori Fest. OK, ja idem na generátor zautočiť, pretože to Kubo, je hrozne slabé. čo ti padlo, Kubo? Čo ti padlo? Skade máš ty goldy, kámo? Jakub, skade máš goldy? A spýtaj sa Jakuba, čo mu padlo. Čo ti padlo? 2 emeraldy a diamond. Irony nejaké. Hej, to je dobré. To je dobré. Ale zase ja som mal lepší drop. Ako. Nechcem ho uraziť, ale fakt. OK. Tí modrí majú úplne voľnú posteľ. Úplne. A nikto na ich ostrove není. Ani človeka. Yes! Zničím im posteľ, modrí sú dole, Elka. Majú po posteli. Koľko? 16 diamantov. Jo, typci mali. Vole. Hej, Steam Creative. Len kontrolujte náš Steam, aby nás nezabili. OK. 3 emeraldy. Jak sa teleportuje do CC. Yes, jednom cestovateľ prišiel. Mám diamanty a emerald. Yes, Let's go. yes. To je dobré. Áno. Tentokrát som prišiel ako cestovateľ. Dobre, máme 25 diamantov. Fakt to hodí. OK, to je dobré. Ja už som si dal altára, aby som bol silnejší. Ja mám takého svojho, ktorý mi dáva loot dobrý a potom aj tak. Kámo, Kubo, on ty vole zabíja ľudí, ktorí majú najlepšie veci. Jeden? Kámo, to koľko tu bolo tých goldov, oni ich tu nechali hrozne veľa. Ja si ich nech... Poď, Adam, poď rýchlo, Kamu, poď. Ideš, poď, Adam. Dobre, hneď, len čakaj, zoberiem si 2 goldy, posledné potrebujem. Čakaj, kedy sa splní 9... Ja idem na náš ostrov, nikto nestraší.
Prosím, nie, nevyžije... Emerald. Nie. 9 a 7 emeraldov. Kámoč. No, zmierla. Poď, rýchlejšie, teleportuj. Ďalšie 3 emerald. OK, tak kamo, reálne som mal 9 goldov. Choďte do Choďte skôr do OK, kámo, mám veľa. Ja tu trbol. Mňa zabili. Mám 144, jak sa volá, tých stone brickov. Vypálim našu posteľ a pôjdem zo toho ju obostavať lepším materiálom. Škube na stranu. To dielo, budem úprimný, musím mi pomáhať. Tak mám 10 emeraldov. A dáte, že tu sú goldy lepšie ako emeraldy. No aj hej. OK, šetrím na What the? poslednú éru. To je cheater. On reálne, vieš čo, mne sa to reálne laglo, ja som sa nemohol hýbať a on ma zabil. Pozriem sa, koľko 11 minút. To znamená, že... Ako čím začne, tým lepšie to. Hej. Ale veď keď takto strihnem. Strieľame TNTčka! OK, už to funguje. Dobre, zamierim tu na most, to bude dobré. Hej. Nie, tam. Dobre, tam. Dnes máme emeralderu. Pekne. To je dobré. Môžeme mať emeraldový armor. Ja? Všetci. Ja nemám. Jakub, neboj sa, keď tak len obstavím našu postavu. Don't worry. Ale proste ty si brdela, môžeme ísť strieľať diela. Keby sme mohli mať viac diel. Ja vyskúšam mať, aby sme mohli mať viacej diel. Hej. Tam kúpim a vy môžete, všetci 4 môžeme strieľať. My sme skoro i predposledný tým, ktorý má posteľ. Modrý som vyhubil celý. Ja som im znežil posteľ, lebo nedávali pozor. Nie, kamo. Kamo, zase som mal 9 a skapal som. Ja som reálne toho typka skoro zabil. Ja som skapal doslova, že na poslednú chvíľu, keď už to ani nebolo možné. Dobre, kúpim si bloky a idem si pre emeraldy a už tie goldy nedávam. Oni počkajú, kým ty vole budeš mať 600 000 goldov a potom ťa zabijú. Guardiani sa idú spawnovať. Jakub, dokázal by si postaviť, postržiť posteľ. Ja zbieram diamanty. Yes, mám 8, už za chvíľu. Yes, mám na ďalšiu éru, mám kúpiť? Jasné, že hej. Aha. Tak kúpime Altar 3. Hej, alebo Altar 3 je tiež dobrý. Hej, kamo, my teraz budeme mať hrozne dobré schopnosti. Pozriem sa. Ja mám plus 100% damage a 100% loot. Kámo, Tak, to je OP. takže, kamo, keď teraz, kamo, niekto nemá altár, tak si ho rýchlo dajte. Lebo reálne vieš, aké OP to bude. A odporúčam vám dať si damageovi si vám odporúčam dať. Ja tu máš 6 zlaté, ako máš 6 zlaté. Let's go. To je dobré. Kúp tie bariely, Kubo, lebo ono ich potom môžeme aktivovať, keď... Aha, tak ty si už kúpil toto.